Tak, čo to dnes máme? Nejaký kardioverter defibrilátorik? Áno, je to starý známy pacient, David Hrčka. Asi pred rokom som ho oživoval na ihrisku. Takže príčinou arytmie bude buď poškodený srdcový sval po predošlej príhode, alebo kardiomyopatia v dôsledku užívania anabolík a rôznych iných paných povzbudzovákov. Aha. V monitoringu EKG sme u neho zachytili behy komorovej tachykardie. Je to riziko opätovného zastavenia obehu a možnej náhlej smrti. No, tak ideme na to. Je to mimoriadne dôležitý pacient. No veď stále sa bavíme o tom, že každý pacient je rovnako dôležitý. Nie? Tak čo? Ale tento je mimoriadne dôležitý pre mňa. Kvôli Agate?